aktívne pôsobiť tak, aby na celom Slovensku všetky parkoviska boli bezplatné. Preto dovoľte, aby som medzi nami privítal poslanca Most Híd, ktorý je aktívny v tom, že vlastne spustili petičnú akciu v parkovisku Dunajskej Strede, ale aj v tom, že si osvojili náš návrh, ktorý by sa mohol predložiť do Národnej rady. Teraz odovzdávam slovo pánovi poslancovi Naďovi. Ďakujem pekne. Pozdravujem všetkých Bratislavčanov v mene celého Slovenska, ktorí sú nespokojní s poplatnením parkovísk pred nemocnicami alebo zdravotníckymi centrami. Musím povedať, že nie len tu na Bratislave, ale po celom Slovensku sa začína dvíhať veľmi veľká nespokojnosť voči spoplatňovaniu parkovísk. Môžem povedať a môžem odovzdať odkaz z Dunajskej Stredy, kde sa spoplatňovanie začalo vlastne rovnako ako tu na Bratislave. 6500 podpisov pozbierali sme v takom malom okresnom meste, ako je Dunajská Streda. A gratulujem vám tiež, že viete aj v takej anonymnej Bratislave toľko ľudí hýbať pre dobrú vec. Ako poslanec Národnej rady chcem vám povedať, že si myslím, že parkoviska okolo zdravotníckych zariadení by mali byť bezplatné. Bezplatné preto, lebo Ústava Slovenskej republiky zaručuje bezplatnú zdravotnú starostlivosť. Do bezplatnej zdravotnej starostlivosti patrí takisto dostupnosť, či fyzická alebo ekonomická dostupnosť zdravotnej starostlivosti. A fyzická dostupnosť je dostupnosť autom, to znamená, že fyzická zadarmo dostupnosť, keďže je to bezplatné. Preto som vyzval na poslednej schôdzi minulý týždeň Roberta Fica a interpeloval, aby vláda predložila zákon o zákaze spoplatňovania parkovísk vedľa zdravotníckych zariadení, aspoň tam, kde štát, župa alebo nejaká samospráva má nejaký vlastnícky podiel, a či už v prevádzkovateľskej firme alebo v nehnuteľnostiach, k čomu sa viažú tieto parkoviská. Môžem vám povedať, že pokiaľ vláda, alebo teda Robert Fico, ktorý tu je medzi nami, tak to neurobí, tak predložíme opozičný návrh zákona proti spoplatňovaniu parkovísk. Držím vám palce. Ďakujem. Áno. Ja by som teda chcel sa poďakovať pánovi Kollárovi a všetkým aktivistom, že toto tu zvolali, všetkým médiám, že sa o to zaujímajú. A chcem vás upozorniť na to, že tento problém nie je len v Bratislave alebo v Dunajskej Strede, ale už sa nám ozývajú nespokojní ľudia aj z tých miest, kde už sú niekoľko rokov spoplatnené tieto parkoviská. Napríklad z Nových Zámkov, z Levíc, máme aktivistov teraz z Veľkého Krtíša, z Rožňavy, takže a z Liptovského Mikuláša. To znamená, že môže to byť celoslovenské hnutie proti tomu, a preto by si mal pán premiér vypočuť tento záujem. A ja si myslím, že pre nás všetkých treba vytrvalosť a myslím, že môžeme dosiahnuť tento úspech. Ďakujem pekne. Platí heslo, že spolu to zvládne.